Či ti on nevyrába tie čipy, čo sa teraz pri testovaní dávali do nosa? Áno, to je. Do hlavy? Ja používam telefón. Mne sa ináč pokazil, keby mi tak náhodou... Počúvaj, aby mi vraveli, že som si mal zobrať prémium, lebo mne, keď ťuknem, ide mi len šlák TV. Počkej, šlák TV, neviem, či nevypli vôbec, čo vôbec, ty si jediný, čo ho má teraz, vieš o tom? Tak, ak chcete šlák TV... Choďte k Forgáčovi.